Jeffrey je holandský umelec, pôvodom z Nemecka. Tillman bol v Košiciach na rezidenčnom pobyte v rámci projektu Košice Artists in Residence a vo svojej práci tak trochu skúma, čo ten materiál znesie, dosť s ním experimentuje. Takže všetky jeho sochy sú v podstate tak trochu na hranici únosnosti. Často napríklad skombinuje dva rôzne druhy hliny, ktoré vlastne sa v peci každý z nich správa inak, takže potom sú z toho takéto zvláštne sochy. Jednou z hlavných tém, ktorým sa venuje, je vlastne sovietská architektúra. A vieš niečo aj o Viktorovi povedať? Nie, o Viktorovi sa nedá nič povedať. Ja normálne a každý deň som odchádzal z práce o 6:00, hej? Išiel som domov, ráno idem do práce, bol som na kávu, jak furt, hej, prídem do roboty a... Toto je umenie podľa vás? Toto? Ja neviem už, čo mám na toto povedať, ja neviem, aký toto má zmysel, mi povedzte. Chceli sme zateplovať, no jak teraz na toto mám ja dať polystyren? Jak na toto mi bude držať lepidlo? No. Takže ide o výstavu holandského umelca Tillmana Meyerfaye a košického partizána Viktora Fehera s názvom Prefabricated City.